V tejto úlohe máme nakresliť základné logické funkcie not, and a or, a to len a len pomocou funkcie nor. Hej. Skúsme sa na to pozrieť. Takže funkcia not má následovný predpis, že je to a negované. Funkcia and má následovný predpis, že je to a krát b. A funkcia or má následovný predpis, že je to a plus b. A funkcia nor, ale teda negovaný súčet, má predpis, že je to a plus b. A to celé negované. Alebo ak by som chcel nakresliť značku funkcie nor, tak tá značka vyzerá tak, že má dva vstupy táto funkcia nor, ktoré nazveme a a b. Jeden výstup má funkcia nor, ešte aj s guličkou. Hej, tu tam nesmieme zabudnúť, niekedy môže byť aj plná. A väčšie rovné 1 píšeme dovnútra. Hej. A otázka znie, že či dokážem pomocou funkcie nor vyrobiť všetky tieto tu obvody, hej, tak ako ich tu máme. No tak sa na to poďme pozrieť. Skúsme najskôr vyrobiť funkciu not. Uvažujme, či to nebude niečo podobné ako v predchádzajúcom videu, že či sa nám podarí len spojiť dva vstupy, hej, vo funkcii nor. Tu bude mať výstup. No a pokiaľ má táto funkcia dva vstupy, či sa mi podarí len tieto dva vstupy spojiť a nazvať ich a. Hej. Či to naozaj vyrobí funkciu not. Hej. Tak sa na to poďme pozrieť, čo by malo byť výsledkom. Výsledkom takejto operácie by malo byť, že prvý vstup dostane ačko, druhý vstup tiež dostane ačko, medzi nimi je plus a na konci je tu ešte nejaká negácia, tam znázorňuje touto guličkou. Hej. A plus a negované. Tak, poďme sa nad tým zamyslieť. Ak ačko bude rovné 0, v tom prípade rovnica je 0 plus 0 negované, čiže výstup je 0 plus 0 je 0, negované 1. Ak ačko bude rovné jednotke, v tom prípade rovnica bude 1 plus 1 negované, 1 plus 1 je 1, negované 0. No, vyzerá to, že takéto dačo nám naozaj vyrobilo funkciu not. Hej. Toto tu je pre funkciu not. Poďme sa teraz pozrieť na funkciu or, lebo tá bude jednoduchšia. Hej. Ako by som vyrobil funkciu or? No, potrebujem iba spraviť ten súčet, takže na začiatku ja ten súčet môžem vyrobiť. Hej. Ja si ten súčet vyrobím pomocou funkcie or, respektíve nor. Hej. Tu budem mám teraz a plus b negované. Hej. Tu mi vyšlo a plus b negované. No a to, aby som ja ale naozaj dostal funkciu or, tak to potrebujem ešte raz negovať. Hej. Keď ešte privediem do funkcie nor tieto dva vstupy a znegujem to na konci, tak tu dozaista dostávam to, čo som dostal na vstupe negované. Že? Čiže dostanem a plus b, to celé dvakrát negované. Že? No a plus b dvakrát negované je to isté ako a plus b. Že? Tak. No a teraz je posledné, čo mi zostáva, je funkcia and. No a k funkcii and potrebujem využiť zrejme De Morganove pravidlá. Hej? Pretože ja viem, že f sa rovná a krát b, že ja nepotrebujem súčinenie, ja ho ani nemôžem mať, ja tu potrebujem mať súčet. To, čo mám spraviť, je, že mám napísať plus, že, namiesto krát. A teraz to, čo mám spraviť, je, že mám zobrať ačko a znegovať ho, bčko a znegovať ho a ešte celé to mám jedenkrát znegovať. Hej? No a to, čo teraz potrebujem vyrobiť, je túto rovnicu pomocou funkcií nor. Tak sa poďme na to pozrieť. Na začiatku mám iba ačko znegovať, to vyrobíme celkom jednoducho, to znamená, zoberiem funkciu nor, môžeme nakresliť aj trošku krajšie,
zoberieme funkciu nor, väčšie rovné 1, gulička výstup a ako vstup zoberieme Ačko, čiže jeho vstupy spojím a budeme mať teda iba jeden vstup, ktorý bude A. To isté spravíme aj pre druhý vstup, teda pre Bčko. To znamená, vstupy funkcie nor spojím do jedného a bude tam privádzaná len jedna premenná B. No a to znamená, tu vyššie som vyrobil A negované, tu nižšie som vyrobil B negované. A teraz jediné, čo potrebujem spraviť je, že mám zobrať to A negované, to B negované a sčítať tieto dve hodnoty spolu s negáciou. Že? No a to mi vyrobí opäť funkcia nor. Hej. Takže zoberiem znovu funkciu nor, ktorá má jeden výstup. Výstup nazvem F. No a ona má dva vstupy, takže privediem tam do jedného A negované, do druhého privediem B negované. Takže čo dostanem na výstupe, keď vstup je A negované, B negované, tak to, čo mám spraviť, je, že zoberiem jeden vstup, spočítam ho s druhým vstupom a ešte nakoniec celý ho znegujem. A ja teda tvrdím, že tieto tu tri bloky logickej funkcie nor mi vytvárajú logický súčin. A to vieme na základe De Morganových pravidiel. Môžete sa o tom presvedčiť ešte takým spôsobom, že napíšete tabuľku pre tento tu logický blok, tento tu kombinačný logický obvod.